Milí Lukáš a Majka, dnes je pre mňa veľkou cťou a radosťou byť tu s vami a zdieľať tento výnimočný deň. Ako tvoja sestra, brat môj, som mala možnosť sledovať, ako si vyrastal, ako si sa menil a ako si sa stal mužom, ktorým si dnes. Majka, vybrala si veľmi dobre kuchára, ktorý vie, že láska ide cez žalúdok. Som si istá, že s jeho kulinárskymi schopnosťami bude váš domov vždy plný vôni a chutí, ktoré budú spájať vašu rodinu. Gotta start on the bright side. Caught a glimpse of the first light. We felt the air under our sail. Against the wind, tried for something else. Lukáš a Mária, ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske, vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. The time I knew it was our turn. Hear the words come and guide the way. I found that home in a melody. Won't let go, won't let go. I see the world through different eyes, and it changes everything. Mária, od tvojho narodenia ťa mám možnosť spoznávať, ale nijak si sa nezmenila, len si vyrástla. Si radosť a šťastie pre svojich rodičov, brata, starých rodičov, krstných rodičov. Chcem vám obom popriať len to najlepšie. Nech je váš život plný lásky, porozumenia a šťastia. Nech sa vaše sny splnia a nech sa navzájom podporujete na každom kroku, ktorý urobíte. Na zdravie, na lásku a na budúcnosť. I see the world through different eyes, I see the world in a different light, and it changes everything. It changes everything. I swear I'd put up a good fight. I wouldn't rest neither day or